Vítam vás na YouTube kanáli naplno.tv, moje meno je Peter Akvica. Počuli ste už niekedy o kameni šungit? Viete, prečo je dobré piť vodu filtrovanú práve cez šungitovú drť? A viete, ako filtrovať vodu cez túto šungitovú drť? Ak nie, tak si pozrite toto video. V prípade, že ste nevideli moje video o vode a teda o pitnom režime, tak vám odporúčam si toto video pozrieť, malo by vám vybehnúť teraz hore tu. A to z toho dôvodu, že voda je vlastne základ nášho pitného režimu alebo vôbec toho, čo do seba prijímame, pretože voda tvorí 55 až 65 % hmotnosti dospelého človeka. A práve preto som ako ďalšie video zvolil teda tému, že prečo piť práve filtrovanú vodu cez kameň šungit. Takže poďme si povedať nejaké základné veci o kameni šungit. Ja všetky veci o tomto neviem úplne naspamäť, takže sem tam sa pozriem do počítača, aby som si niektoré veci pripomenul. Ale najzákladnejšia informácia je, že kameň šungit je vlastne nerast starý 2 miliardy rokov a je uložený v najstarších vrstvách vlastne zemskej kôry. Jeho pôvod je dodnes stále nejasný a sú také dve teórie a jedni vedci tvrdia, že vlastne šungit pochádza z polymerizácie uhlovodíkových plynov na našej planete a druhý hovoria o tom, že šungit je vlastne kameň, ktorý sem sa dostal z vesmíru pádom vlastne meteoritu. Kameň šungit je vzácny hlavne tým, že obsahuje duté uhlíkové vlákna, ktoré sú vlastne nazývané fullereny a sú tvorené sústredenými kružnicami, ktoré pripomínajú tvar futbalovej lopty, ktorá je zložená z tých takých päťuholníkov. A tieto vlastne fullereny, žiadny iný nerast nemá takto usporiadané ako práve kameň šungit. Vzácny tento nerast robí aj to, že sa v podstate nachádza len na jednom jedinom mieste na planete, a to je na severozápade Ruska v oblasti Karelie a je to u Oneského jazera a prvýkrát bol teda objavený v dedinke Šunga, po ktorej sa vlastne tento nerast aj nazýva a jeho vlastne ozdravné vlastnosti a teda aj čistiace a regeneračné schopnosti sú známe od cára Petra I. Šungitová drť sa využíva hlavne na filtráciu vody a to z toho dôvodu, že nielenže dokáže tú vodu vyčistiť, ale dokáže z nej vlastne aj odstrániť informačné negatívne znečistenie a dokáže vlastne odstrániť patogénne baktérie, mikróby, ťažké kovy, pesticídy, radioaktívne častice, ropné produkty, lieky, chemické znečistenie, ropné produkty, chlór a takisto aj fluor. Hovorí sa, alebo teda, že nie hovorí, ale je teda vyskúšané, že pokiaľ vlastne dáte, alebo teda naliete vodu do nádoby, kde je šungitová drť, ktorá je absolútne znečistená, tak táto šungitová drť, alebo teda tento kameň, dokáže tú vodu do 3 dní vyčistiť tak, že tá voda je vlastne pitná. Šungitová drť sa využíva aj na čistenie vlastne znečistených studní a taktiež ju používajú aj ako filtráciu vody v bazénoch. Pre viac informácií o šungite vám dám do popisu tohto videa
jednu veľmi skvelú reláciu, ktorá má zhruba hodinku a pol, ale kde sa dozviete úplne detailné informácie v podstate o tomto kameni a teda na čo všetko sa dá použiť. Ja dneska teda budem hlavne, alebo teda hlavne tu v tomto videu chcem povedať, že keď už si tú drť kúpite, že vlastne akým spôsobom si máte tú drť pripraviť, alebo teda vlastne ako si pripravovať tú vodu na pitie. Na čo si treba dať pozor je hlavne to, aby ste kupovali vlastne ten pravý elitný šungit, ktorý je práve z Ruska, z tejto oblasti Karelie, pretože sú na svete ešte aj nejaké iné náleziska, ale tá daná drť nemá tie vlastnosti ako tento pravý šungit z Ruska, z tej oblasti Karelie. Takže vám dám dole do popisu videa aj linku na e-shop, kde môžete túto drť kúpiť, a ktorá viem, že je pravá, že pochádza práve z tejto oblasti. Samozrejme, pokiaľ teda využiť tú danú linku a nakúpite si to cez teda mnou odporúčaný produkt, tak tým podporíte aj tvorbu vlastne videí na tomto YouTube kanáli, ale samozrejme nebráni vám ju kúpiť kdekoľvek inde tých internetových obchodov, ktoré predávajú šungitovú drť, je naozaj v Českej a Slovenskej republike veľmi veľa, ale vždycky si treba teda preveriť, že či majú ponuke ten pravý šungit z Ruska, pretože už som niekde postrehol, že sa tu predávajú aj nejaké fejky z Číny, ktoré určite neodporúčam. No a teraz poďme k samotnej príprave vlastne toho šungitu, čiže pokiaľ si ho už kúpite. Podstatná informácia pre vás je tá, že zhruba 150 g šungitu je vhodných na prípravu cca 2 až 3 litrov vody. Pokiaľ si šungitovú drť zaobstaráte, tak je veľmi dôležité, aby ste ju minimálne 3-4 krát premýli pod tekutou vodou dostatočne, pretože tá daná drť zo začiatku púšťa taký jemný čierny prach, čiže treba to premývať až dovtedy, dokedy vidíte, že sa to už nedeje. Po premytí vlastne tej šungitovej drti teda je treba zvoliť nejakú vhodnú nádobu. Ideálne je, pokiaľ zvolíte sklenenú nádobu, ale kľudne môžete, napríklad niekto to používa alebo používa nádobu z brity tým, že vybral ten daný filter, ktorý tam bol, a namiesto toho filtra teda tam nasypal tú šungitovú drť. Takto teda 4 krát premytú vodu, takto teda ten 4 krát premytý šungit vložíte do tej nádoby a naplníte to vodou. Tak ako som spomenul, 150 g šungitu by malo stačiť na zhruba 2-3 litre vody. Potom, ako teda tam dáte tú vodu, čo je najvhodnejšie, je tam dať prevarenú vodu, čiže vlastne tú vodu si najskôr prevariť, nechať ju vychladnúť a až potom ju naliať vlastne do toho džbánu alebo nádoby, ktorú na to teda budete mať určenú. Je to z toho dôvodu, že pokiaľ tú vodu prevaríte a necháte ešte aj odstať, ona by mala byť jeden deň odstatá, až potom by mala ísť do tej nádoby, tak tá voda, totižto, ktorú máme väčšinou, alebo ktorú tam teda dáte z vodovodných kohútikov, obsahuje značné množstvo chlóru, a tým prevarením a tým, že ju necháte jeden deň odstať, tak vlastne ona ten chlór zo seba dostane. Ono v podstate, ten chlór vám odstranie šungit, alebo teda tá šungitová drť, ale on sa zbytočne vlastne ako keby zanáša a rýchlejšie stratí tie svoje vlastnosti, ktoré on, tento kameň, má. Takže keď už tam dáte túto vodu do tej nádoby, tak sa najskôr odporúča vlastne nechať ju odstať 3 dni. Vo veľa návodoch je potom písané, že už takto odstať tú trojdňovú vodu vy môžete začať piť, ale ja to nejakým spôsobom moc neodporúčam. A tú prvú vodu použite na zaliatie vlastne kvetín. A uvidíte, že tým rastlinkám to pomôže a bude sa im lepšie dariť.
Následne teda, keď ju vypotrebujete, čiže pokiaľ pozalievate tie vaše kvetiny, tak doplňte opäť tú nádobu čistou vodou, zase teda mala by byť prevarená a odstátá, ale pokiaľ tam dáte aj vodu z vodovodu, tak nič až také hrozné sa nestane. Potom to treba nechať vlastne odstať cez noc a ráno to už môžete piť. Pokiaľ v podstate tú vodu nevypijete všetku za ten deň, tak môžete urobiť takú vec, že tú vodu môžete zliať do v podstate nejakých iných sklenených nádob, do fliaž a tak ďalej a môžete ju následne piť ešte 2 až 3 dní, pretože tá voda bude mať tie vlastnosti, alebo teda uchová si tie vlastnosti 2 až 3 dní. Neodporúča sa takúto vodu dávať do chladničky, a to z toho dôvodu, pretože chladnička vlastne generuje elektrosmog a takisto je tam teda nejaká nižšia teplota a to tej vode nerobí dobre, čiže tá voda by mala vlastne zostať, mala by mať vlastne nejakú takúto pokojovú teplotu. Vodu staršiu ako 3 dní sa už piť neodporúča a zase ju môžete použiť na zaliatie kvetín. Ďalšia vec, ktorá je dôležitá, takže tú šungitovú dreť by ste mali vždycky po nejakých 2 týždňoch znova vyčistiť tým spôsobom, že ju vlastne premijete tú šungitovú dreť opäť pod tekutou vodou. Po prípade je aj vhodné tú šungitovú dreť ponoriť do vody s jedlou sodou a v tej vode by ste ju mali nechať zhruba hodinku až dve a následne teda opláchnuť a potom ideálne by bolo ju nechať vysušiť na slniečku a potom vysušení ju môžete opäť začať používať. Tento proces by ste mali opakovať zhruba každé 2 týždne. Po 6 mesiacoch sa odporúča túto šungitovú dreť vlastne už nepoužívať, pretože už nebude mať také tie vlastnosti, ktoré má a teda ten kameň ako keby bude vyčerpaný a mali by ste teda tú šungitovú dreť vymeniť. Tú starú šungitovú dreť ale nevyhadzujte, pretože vlastne môžete ju využiť a popridávať ju do vašich kvetináčov, poprípade ak máte nejakú záhradku, tak ju môžete rozsypať po tej záhradke a tá pôda bude mať lepšie vlastnosti, pokiaľ tam bude ten šungit a tým vašim rastlinkám sa bude lepšie dariť. Šungitovú dreť môžete využiť aj na vlastne umývanie sa, pretože ona veľmi blahodárne pôsobí na pokožku a dokonca aj potlača výskyt akné. Tú drť vlastne po 6 mesiacoch môžete potom používať napríklad aj na kúpele. Čiže môžete toto vlastne si dať vždycky do vane a napustiť vaňu vodou a vlastne kúpať sa v tej vode z toho šungitu. Na tomto princípe sú vlastne aj založené kúpele v tej dedinke Šungit v Rusku. To je z mojej strany na toto video všetko. Pevne verím, že informácie v tomto videu boli pre niektorých z vás užitočné a treba zvážiť, že či nie je čas prejsť na prírodnú filtráciu vody namiesto tej filtrácie, ktorú možno používate. Poprípade, ak ste vôbec nepoužívali doteraz filtráciu vody, tak možno, že toto video zapríčiní to, že odteraz ju začnete filtrovať, pretože nemalo by vám byť jedno, že akú vodu do seba vlastne dávate a najlepšia a najhodnejšia voda je prefiltrovaná prírodzenou cestou. Ak sa vám video páčilo, tak mu dajte palec hore. V prípade, že si myslíte, že informácie v tomto videu by mohli byť zaujímavé pre niekoho z vášho okolia, tak prosím toto video zdieľajte. Ak ste tu noví, tak sa môžete prihlásiť na odber videí YouTube kanálu naplno.tv vpravo dole pod videom. Nič vás to nestojí a tomuto kanálu to pomôže rásť. A pokiaľ zakliknete aj zvonček, tak budete dostávať informácie o všetkých pridaných nových videách na tomto YouTube kanáli.
Ak zakúpite Šungitovú drť cez linku v popise tohto videa, tak podporíte tvorbu na tomto YouTube kanáli. Majte sa pekne a vidíme sa pri ďalšom videu.